Vitajte moje nádherné ohnivé duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020 a dnes sa spolu pozrieme na to, akú energiu vám prináša rok 2026. Tento rok je pre ohnivý element Barán, Lev a Strelec rokom odvahy, expanzie, nových začiatkov a silnej transformácie v oblasti identity. Rok 2026 pre vás nie je o čakaní, ale o konaní. Nie o seba zapieraní, ale o seba vyjadrení. Nie o minulosti, ale o smere, do ktorého sa vaše srdce skutočne chce pohnúť. Ohnivé znamenia dostávajú v roku 2026 veľkú podporu na zmenu života, a to radikálnu zmenu, pozitívnu a oslobodzujúcu. Hlavný tón roka 2026 pre oheň element je odvaha, nové smerovanie, oslobodenie, sila individuality a veľký životný prerod. Rok 2026 vás volá. Neboj sa byť viditeľný, neboj sa byť pravdivý. Tvoj oheň má svietiť, nie skryť sa. Celkové planetárne energie, ktoré ovplyvnia ohnivé znamenia. Chiron vstupuje do Barana, a to už sa deje od marca 2025 a bude sa to končiť v júni 2026. V roku 2026 cítime záverečnú fázu Chironu v Baranovi. Liečenie identity, odvahy, ega a životného smeru. Oheň to cíti priamo. Jupiter prináša expanziu a rast. Od jary 2026 Jupiter rozširuje životné možnosti, prináša šťastie, cestovanie a nové začiatky. Ohnivým znameniam dáva viac chuti žiť, nové príležitosti a podporu pri veľkých rozhodnutiach. Silné lunácie v ohnivých znameniach v 2026. Baran. 17. október, spln v Baranovi. Osudové rozhodnutia, odvaha a zlom. Lev. Vy máte 3. február, spln vo Vodnárovi, je vo vašej opozícii, a 31. júl, nov v Levovi, zrodenie novej verzie vás. Strelec, 6. december, nov v Strelcovi, nový cyklus identity a životné smerovanie. Tieto tri lunácie sú pre oheň energetické brány. Veľmi dôležité dátumy, kľudne si môžete video zastaviť, vrátiť späť a zapísať si tieto dátumy, pretože irelevantné, či ste Barán, Lev alebo Strelec, tak či tak sa vás budú všetky tieto spomenuté dátumy týkať. Ako pracovať s rokom 2026 ako ohnivá duša? V roku 2026 sa vám oplatí veriť svojim impulzom, ísť tam, kde cítite život, prestať sa obmedzovať kompromismi, ktoré vás zabíjajú, konať aj vtedy, keď ostatní váhajú, robiť rozhodnutia, ktoré sú odvážne, nebezpečné, neporovnávať sa s druhými, chrániť svoju energiu pred tými, ktorí ju vysávajú. Je to rok, ktorý vás učí. Buď svojim vlastným svetlom. Ak chcete poznať svoju osobnú energiu roka 2026, môžete si u mňa objednať súkromné ročné čítanie zamerané na jednu z troch tém. Práca a kariéra, alebo láska a vzťahy, alebo duchovné odkazy z 5. dimenzie. Čítanie obsahuje najskôr karty, čajové lístky, ktoré skúmajú energiu roka, tému roka, situácie a najdôležitejší mesiac v roku pre vás. Potom bude 12 mesačných kariet, kompletná mapa vášho roka a nakoniec rada z 5. dimenzie. Vyhotovenie súkromného čítania je do 14 dní od dňa úhrady. Ročné čítania si môžete objednávať do 14. februára, potom už nemá zmysel ich robiť. Objednávky píšte na siriustarot2020@gmail.com. A teraz sa pozrieme na jednotlivé znamenia ohňa. Najskôr Baran, potom Lev a nakoniec Strelec. Každému znameniu dám 7 až 8 najdôležitejších astrologických dátumov roka 2026. Pokojne si zastavte video a zapisujte si tieto termíny, tieto dátumy. Potom prejdeme k tarotu. Karta na tému roka, potom 4 karty, každá jedna na jeden kvartál roka a nakoniec rada z 5. dimenzie. V opisnom boxe tohto videa nájdete časové značky, kde presne máte dané hodinu alebo minútu a sekundu, kedy sa
začne čítanie pre dané znamenie, či už pre barana, alebo leva, alebo strelca a taktiež, kedy bude záver. Takže poďme na to. Začneme baranom. A teda, milý baran, toto je váš krátky astrologický prehľad, čo môžete očakávať v 2026, čo sa týka astrologických termínov. A síce 17. január, spln v baranovi. Je presne oproti slnka. Vyjasnenie cieľov, odvaha a konfrontácia. Silný emočný zlom. 25. marec. Slnko vstupuje do barana, začína vaše obdobie. Energetický reštart a nová sila. 30. marec. Merkur v baranovi. Jasné rozhodnutia, komunikácia, konverzácie. Skvelé dni na podpisy kontraktov, zmluv a rokovania. Možno aj interviu na prácu. 5. apríl. Venuša v baranovi. Príťažlivosť, vášeň, nové začiatky vo vzťahoch. Perfektný termín na prvé rande. 12. apríl. Nov v baranovi. Najsilnejší nový začiatok roka. Ideálne pre všetko nové, pre všetky nové začiatky. 1. až 6. maj. Mars v baranovi. Obrovská energia. Pozor na impulzívnosť. Skvelé na štart. A 17. október. Spln v baranovi, osudové rozhodnutia, koniec starého smeru. Takže poďme teraz na tarotové karty, milý baran. A síce, prosím, dajte nám tému roka, o čom bude tento rok pre barana. Rok 2026, baran. OK, hovoria nie viac, takže wow, je to absolútne jasné a karta vyletela skoro okamžite. A síce je to o tom, že budete musieť sa od niečoho, od niekoho odlepiť, oslobodiť, vypustiť to staré, či už je to minulosť, alebo bývalý partner, alebo nejaká stará horká pachuť po niekom alebo niečom. Je tu za ňou sneh. Za ňou sú tie skúsenosti, ktoré boli studené, silné, negatívne, smutné. A teraz ich musí vypustiť ako túto holubicu na to, aby sa mohla posunúť vpred a ísť do šťastnejšej budúcnosti. 11 je vždy o manifestácii, čiže je to niečo, čo naozaj chcete dosiahnuť. Je to v súlade s vašim snom a túžbou tu a teraz. Čiže je tu niečo vo vašom živote, milé dámy a páni, po čom túžite. Možno nový partner, partnerka, možno nová práca, možno nová kariéra, možno začiatok podnikania. Ale niečo vás tu z minulosti stále drží späť. Buď sú to nastavenia, strachy, alebo osoby, ktoré vás nevedia podporiť, dať vám viac motivácie. Je tu niečo, čo sa budete musieť zbaviť a v roku 2026 témou roka bude presne toto. Zbaviť sa toho, čo ma blokuje, čo ma drží tu a teraz a čo ma nepustí vpred. Pretože áno, ak ja sa toho nezbavím, nebudem schopná, nebudem schopný to dosiahnuť to, po čom túžim. Wow, veľmi silná energia. Poďme ďalej, prosím, dajte nám 4 karty, každá jedna bude reprezentovať jeden kvartál roka 2026. Baran. Prvá karta spadla na zem. Tretia. Štvrtá, OK. Takže tento balíček sa číta vždy v správnej pozícii, tak to chceli autori. Takže to sa volá tzv. Good Tarot alebo dobrý tarot a on sa má čítať iba v správnej pozícii. Takže budeme rešpektovať autorov a všetky karty budú tým pádom v správnej pozícii, čo je samozrejme OK, pretože na začiatku každého čítania ja meditujem a sústredím sa na to, s ktorým balíčkom budem pracovať, čiže ten balíček bol naozaj vybraný 5D a teda sme OK, môžeme všetky karty mať v správnej pozícii. Takže hneď na začiatok vzduch, voda, zem. Ani jedna karta nie je váš ohňový element. Zaujímavé. Takže to znamená, že áno, počas roka 2026 budete málo kedy v svojom elemente, milé dámy a páni. A to teda znamená, že sa budete cítiť mimo svojich
vôd, respektíve mimo svojho ohňa. A teda, keď sme mimo svoj element, tak sa učíme. Je to pre nás veľmi náročné obdobie, ale to náročné sa rovná skúsenosti, vedomosti a potom teda tie aha momenty a nové rozhodovania, nové nastavenia a manifestácia tých našich snov a túžob. Takže prvý kvartál sú tu dva meče, čiže dilema. Stále pendlujem medzi dvoma polmi. Mám, nemám. Čierne, biele. Deň, noc. Tento partner, táto partnerka. Táto práca. Mám tu ostať, mám odísť. Mám dať šancu, nemám dať šancu. Čiže dilema. Mentálna dilema. Je to nepríjemné, keď sme v mentálnej dileme, pretože niekedy nám nedovolí spať. Nachádzame rovnaký počet aj za, aj proti a tým pádom stále pendlujeme a nevieme sa rozhodnúť. Nuž, keď sme v dileme, je veľmi dobré nie radiť sa s druhými ľuďmi, pretože nikto nerozumie tomu, čo vlastne potrebujete, chcete, čo je v súlade s vašimi snami a túžbami a samozrejme taktiež, čo je vaša cesta, vašej duše a vašej osobnosti tu a teraz. Takže je najlepšie naozaj v dileme sa rozhodovať sami, a nechať si pomôcť vesmírom a našou intuíciou. A teda ako to robíme? Keď meditujeme, a je dobré meditovať, tak môžeme si napríklad urobiť rituál, zapáliť sviečku, napísať si jeden scenár a druhý scenár na papier a skutočne pomodliť sa, alebo meditovať, alebo dať nejakú afirmáciu vesmíru, prosím vesmír, pomôž mi rozhodnúť sa a tak ďalej. A potom môžete si hodiť mincov a určiť si, táto strana mince je táto verzia a táto strana je táto verzia, alebo si dám 10 papierikov s jednou verziou, 10 papierikov s druhou verziou do jedného klobúka a potom si vylosujem jeden papierik a už sa potom k tej danej téme nevraciam. Beriem to tak, že mi pomohla 5. dimenzia a vyššie dimenzie, anjeli a tie bytosti, ktoré sú okolo mňa. Verím tomu, že tu boli prítomní počas môjho losovania, že mi pomohli dostať do prstov presne tú verziu, ktorá je pre mňa najlepšia tu a teraz, aj keď ja ju ešte nevidím, keď ja ju ešte neviem definovať. Ale ak som ja 50-50 na niečom a dlho pendlujem, tak to rozhodnutie je pre mňa ultra dôležité, pretože čím dlhšie sme v tejto verzii, tým sa v podstate blokujeme pred manifestáciou tej budúcnosti, ktorú chceme. A zo spirituálneho uhla pohľadu nikdy sa nedá urobiť zlé rozhodnutie. Každé rozhodnutie je správne. Pretože buď nás niečo naučí, alebo si užívame tú cestu, ktorou sme sa rozhodli, lebo je perfektná od prvého dňa až po koniec. Takže toto je veľmi, veľmi dôležité. Takže áno, dva meče sú tu a teda je na vás, či ostanete v tejto energii celý kvartál, alebo či sa rozhodnete, že áno, táto energia nebude na celý rok pre mňa, ale táto energia sa skončí v jednom dni. Ako náhle som v dileme, automaticky hádžem mincov alebo si losujem. A verím tomu, že 5D vesmír ma vždy nasmeruje na správnu cestu a teda každé moje rozhodnutie bude správne. Druhý kvartál je opäť dvojka, takže 2, 2, 2, 2, stále sú tu tie dilemy, stále sú tu tie duálne veci. Aj keď 2 poháre je veľmi príjemná energia. 2 poháre je energiou čistej lásky, vyváženosti, veľmi balansovaných emócií. Harmónia v emóciách, pretože 2 poháre, ak nemáte partnera, partnerku, milý baran, tak tu je veľká šanca, že v druhom kvartáli roka sa naozaj niekto vo vašom živote objaví, niekto VIP. Niekto, po kom ste celý život túžili. A môže byť, že aj tá dilema je o tom dať šancu, nedať šancu, alebo odísť, alebo ostať s jednou energiou. Pretože ak ja sa odpojím, detach, čiže doslova odpojiť sa od niekoho, od niečoho. Ak ja sa odpojím, ak ja sa rozhodnem prvý kvartál a odpojím sa, tak ja si v podstate vyprázdnim svoju stoličku vedľa mňa na mojom tróne. A keď je tá stolička prázdna, pretože tam už tá energia nie je, už sme od nej odpútaní, tak potom áno, si tam niekto môže vedľa mňa sadnúť. Ale pokiaľ tá stolička je zaplnená, tak tam si nikto nemôže vedľa mňa sadnúť. A tu poviem príklad, ktorý je veľmi dôležitý a
je to vzor, ktorý mnoho ľudí opakuje neustále a síce povedia si, ja mám kamarátku s výhodami. Nie je to nič seriózne, ale keď príde ten pravý, keď sa spoznám s tou pravou, s tým pravým, tak potom túto osobu dám nabok a ja v podstate idem ďalej. Hej. Keď príde ten pravý, tak táto osoba pôjde preč. A dovtedy, aby som nebola sama, aby som nebol sám, aby teda boli uspokojené nejaké fyzické potreby, ten kamarátka s výhodami sú super. To je jedna verzia, jeden aspekt, jedna perspektíva situácie. Z uhla pohľadu 5. dimenzie avšak toto nie je niečo, čo funguje. Prečo? Pretože áno, vedľa vás aj tá prechodná, neseriózna energia, je niekto, kto sedí na tej stoličke vedľa vás. Aj keď to nie je pre vás niekto dôležitý, stále tam je vedľa vás energeticky. Aj keď sa stretávate raz za mesiac, raz za týždeň, to je jedno ako často. A teda si blokujete túto krásnu energiu dvoch pohárov, tá čistá duša, ten soulmate, aby vám prišiel do života. A preto si myslím, že tu je nejaký baran, muž alebo žena, ktorý máte dlhodobý milenecký vzťah s niekým, kto vám možno sľuboval, že sa zbaví svojej rodiny, ak je to niekto zadaný, alebo ak vy ste zadaná, tak ste možno sľubovala partnerovi, milencovi, že sa rozvediem a potom budeme spolu a tak ďalej. Toto ale v 2026 sa musí zmeniť. A síce stačilo, dali sme si šanci, koľko sme si dali a teraz je to o tom, že buď alebo. Buď alebo. A teda, ak ja sa ťa zbavím, ak ja ťa pustím, ako tú holubicu, aj odpustím seba a druhým, že som naivne čakala rok, 2, 10, 20. Mám jednu klientku, teda, ktorá 22 rokov čakala na svojho partnera, že sa rozvedie a opustí rodinu a bla bla bla. A samozrejme sa to nestalo. A čo neskôr zistila, bolo, že ešte ju začal podvádzať s niekým mladší ako ona. Čiže ona stratila šancu na svoju rodinu, šancu na to, aby bola matkou, pretože stále čakala na to, čo jej on sľuboval, že keď deti pôjdu, ja neviem, na vysokú školu, alebo keď skončia vysokú školu, tak potom budeme spolu. A ona čakala a nakoniec vlastne on ju len zamenil za novšiu verziu a pokračuje stále so svojou rodinou a je tam. Takže toto sú veci, ktoré chcú vypustenie. Musíte si určiť deadline, dokedy ja dám tejto osobe šancu. Ak mi niekto niečo sľubuje, ja mu musím dať nejaký deadline. Dovtedy mi povieš, či chceš byť so mnou, alebo nechceš byť so mnou. A ak mi to dovtedy nevieš povedať, tak je to stále tvoj problém, ja som ti šancu dala a ideme ďalej. Ja sa z toho otrasiem, ja si musím odpustiť, spracovať si to, budem nejakú dobu sám, ale potom začnem odznova a hlavne vytvorím priestor pre tie moje dva poháre. Ak to nie si ty, je to niekto iný. Nezabudnite, milé dámy a páni, že máte podpísaný duševný kontrakt s mnohými dušami v tomto živote. A naozaj, ak to nie je tento, tak je to niekto iný. Nie je len jeden soulmate. Soulmateov je strašne veľa, s ktorými sa stretneme. A dokonca soulmate takí, ktorí skutočne aj s nami mali veľa mnohých minulých životov. Nemusí to byť ten true soulmate, čiže druhá polovička našej energie. Čiže ak my sme maskulína alebo feminínna energia, tak tá druhá je tá opačná. A je jedno, či ste muž alebo žena. Nemusí to byť teda tá naša druhá polovička. To je raritné sa stretnúť a určite sa to nedie v každom živote, pretože keď sa stretneme s pravým soulmateom, tak vlastne odpočívame, nerastieme spirituálne. Kdežto potom sú tu ďalšie druhy, ako napríklad dvojplameň. Môžete si pozrieť videá v naučných videách o spiritualite na mojom kanáli, tam uvidíte rozdiely medzi Twin Flame a True Soulmate. Pozrite si to, lebo veľa ľudí si to zamieňa. Veľa ľudí si myslí, že Twin Flame je ten True Soulmate. Nie, to nie je tak. Twin Flame je práve naopak veľmi ťažká energia. Je to síce vaše zrkadlo, ale je to váš učiteľ. A teda vždy jedného naháňa. Jeden naháňa, druhý uteká, znova sa vymenia role a jeden naháňa, druhý uteká, ale v realite Twin Flame nikdy nie sú spolu. Sú to len tie energie, ktoré nás učia, nasmerovávajú, ale nie sú to tí True Soulmate. Všetci chcú True Soulmate a nie Twin Flame. A teda tu je ale soulmate, ktorý nemusí byť Twin Flame, môže byť, nemusí byť. Nemusí byť True Soulmate, môže byť, nemusí byť. Ale je to soulmate, ktorý vám ponúka život, partnerský život v takých verziách, po ktorých ste túžili, milý baran. Toto je človek, ktorý vám ponúka
ten systém, ten spôsob, ktorý chcete. A u každého to iné. Niekto chce monogamický spôsob života, niekto chce polygamický, niekto chce mať exkluzivity, niekto chce mať slobodu. To je jedno. U každého to bude iné a neexistuje správne, nesprávne. Nemôžeme súdiť. Jednoducho, ale ako to vy chcete, milý baran, táto možnosť tu je pre vás 2026 v druhom kvartáli. Tá osoba prichádza, avšak za podmienky toho detach, toho odlepenia sa od tej osoby alebo situácie, od toho oslobodenia sa od toho, čo vám už neslúži. Ak toto zvládnete, tak automaticky aj ukončíte tú dilemu a dostávate sa, vyprázdnite tú stoličku a dostávate sa do krásnej energie soulmateskej a teda je tu nový začiatok pre vás a tu je ten začiatok. ESO mečov, nové oslobodenie, doslova vidíte tu Pegasusa, ktorý lieta vo vzduchu, je šťastný, je slobodný a konečne má nádej, má energiu, ktorá ho doslova nadnáša. Je ľahký, je v nebi, je vysoko. Čiže vysoká vibrácia, oslobodenie, odľahčenie. Toto je to úplné, tá úplná separácia od toho, čo mi už neslúži. Zbavenie sa tých záťaží, tých pieskových vriec, ktoré máme na balóne. Keď ja ich začnem púšťať dole, tie ma doteraz ťažili dole a nemohla som manifestovať, lebo tie veci, po ktorých túžim, sú nado mnou, sú tie hviezdy na nebi. A tu na tento Pegasus už je vysoko v nebi, čiže už je veľmi blízko tej manifestácie, tej skutočnej lásky. Tu už je to stretnutie, ale to neznamená, že ešte ste vy pochopili, že toto je ten pravý, tá pravá. Tu už začína byť to, že si zaslúžim, že áno, na to mám. Som slobodný, slobodná a som pripravený na to niečo nové začať. A áno, prichádza tu ten aha moment, to uvedomenie si, že áno, toto bol môj kameň úrazu. Dal som šancu, dovolil som využiť, zneužiť a tak ďalej. To sú všetky tie mentálne procesy, pochody toho, čo sa vlastne stalo, ako sa to stalo a ako vlastne ja sa teraz už nastavím, aby toto sa už nikdy neopakovalo. Veľmi dôležitý aha moment, to je ESO mečov. Sám Boh, vesmír vám dáva schopnosť napojiť sa na vlastnú vnútornú pravdu a spracovať ju a pochopiť ju a neskôr samozrejme tým zmeniť všetky moje budúce akcie. A je tu opäť dvojka, inak veľmi úžasné. 2 meče, 2 vody a 2 zeme. Sú iba 4 dvojky v tarote a vy máte 3 zo 4, takže dilemy, dualitný systém, rozhodovania. 2 mince sú opäť pendlujem, žonglujem medzi niekoľkými veciami tu v tretej dimenzii. A síce môže to byť výber z viacerých zamestnaní, výber z viacerých praktických aplikácií života, logické žonglovanie, alebo len to, že mám toho strašne veľa, nestíham, veľa povinností, veľa práce. Ten 4. kvartál pre vás bude veľmi náročný, čo sa týka práce a takých tých každodenných záležitostí. Veľa možno byrokratických, administratívnych vecí, veľa vybavovačiek. Tu bude plánovanie, stratégia, ale hlavne tá emócia toho, že je toho na mňa veľmi veľa. Síce je tu to oslobodenie, taký ten výdych a nádych na čerstvo, ale potom, po tom aha momente, po tom uvedomení je tu strašne veľa práce. Cítite sa úplne overwhelmed, že ste doslova zavalení prácou a povinnosťami. A je to praktické, je to trojdimenzionálne, takže je to dočinenia s prácou, s kariérou, s peniazmi, s tým, čím sa živíte a nie tak veľmi s tými partnermi a čo s nimi. To si spracujete už začiatkom roka. Ale ten posledný kvartál naozaj bude čisto o vašom prežívaní, o vašej kariére, o vašej práci a budete mať veľa práce, ale tiež budete možno žonglovať medzi tým, čo robím a ako to robím a tým, čo chcem robiť a čo chcem zmeniť. Môže byť, že niektorí z vás budete mať dilemu, mám ostať v tejto práci alebo mám konečne začať podnikať. Mám zmeniť prácu alebo ostať v tejto, alebo mám si vyžiadať inú pozíciu alebo ostať v tej, ktorú mám a tak ďalej. Je tu dilema v práci. Tiež je to vysvetlenie tejto karty. Wow, ok, veľmi zaujímavé čítanie.
opäť kolektívne, čiže sú tu ľudia, ktorí budú presne rezonovať so všetkým a sú tu ľudia, ktorí iba niektorá časť bude rezonovať a sú tu aj ľudia, ktorí vôbec nebudú rezonovať. Samozrejme, teraz je veľmi skoro na niečo také, inak je veľmi dobré si ročné čítania pozrieť aj na rok potom, pretože tam potom viete krásne porovnať, čo mi Kate hovorila minulý rok a ako to naozaj bolo. S tým, že ako dobre viete, ja som mala 13-mesačnú pauzu, takže vaše posledné ročné čítania boli na rok 2024, ak sa nemýlim, a nie na 25, takže teraz to nemá zmysel. Ja som staré videá vymazala všetky, lebo boli časovo označené. Avšak, OK, teraz je to tak, ako to je, takže pozrite si toto video samozrejme, urobte si poznámky a sledujte si aj počas roka toto video. Kľudne sa k nemu môžete vrátiť po pol roku a rozumieť tomu, čo sa tu dialo tieto prvé mesiace. A áno, je to moje, deje sa to, rezonujem s tým alebo nie. Posledná rada pre barana, tak tiež veľmi rýchla. A dali dve, OK. A prvá karta hovorí o tom, že si máte predstaviť svoju budúcnosť. Takže áno, pre niektorých z vás, ak ste si ešte nenastavili, čo je moja ideálna budúcnosť, ako si ju ja predstavujem, tak tu je veľmi dôležité sa na toto sústrediť tu a teraz. Opäť všimnite si číslo 20, čo je dvojka. 2, 2, 2, dvojka je definitívne vaše číslo 2026. Takže áno, predstavím si to, čo chcem, po čom túžim. Nastavím sa na to, vizualizujem. A potom môžem krásne si tieto dilemy vyčistiť. Až keď viem, čo chcem, si môžem upratať v živote. Druhá karta, dýchajte, čiže už nemusíte nič iné robiť, než všetko predýchať a iba sledovať z diaľky. Čiže po tom uvedomení, po tom predstavení si toho, čo ja chcem, ja fyzicky nemusím nič robiť. Toto je fyzická práca na konci roka. Ale dovtedy to je všetko práca mentálna, emočná a energetická. Nie fyzická. Nič nemusím robiť. Stačí mi sedieť, meditovať, robiť si mantry, robiť si meditácie. Inak pozrite si moju meditáciu 5-dimenzionálneho majstra, ktorá je veľmi silná. Máte ju zdarma na YouTube. Nájdete v časti meditácie môjho kanála a teda pracujte s ňou. S ňou musíte pracovať 28 dní, nepretržite. Čiže ak jeden deň vynecháte, začínate znova od dňa číslo 1. Niekomu to trvá aj pol roka dosiahnuť 28 dní, ale mám klientov, ktorí doslova meditáciu používajú roky, pretože je to jediný spôsob, ako zaspia. A sú mimo tabletiek aj mimo iných vecí, ktoré dovtedy im fungovali a teraz im krásne funguje meditácia a sú bez tých ostatných syntetických vecí, takže u každého to bude inak. Nebojte sa zaspať pri meditácii, môžete pri nej zaspať, ona je robená tak, že pracuje s vašim podvedomím, takže vedome nemusíte byť prítomní, ak nechcete. Ak chcete, fajn, je to super, aj vedome samozrejme si všetko prejsť, funguje to silnejšie, ale je tam efekt veľmi silný aj keď zaspíte. Takže každú noc pred spánkom pustite si túto meditáciu a pracujte s ňou, alebo respektíve nechajte ju, aby pracovala s vami a robila zázraky, zvyšovala vašu vibráciu a pomáhala vám v týchto dilemách a v tejto dvojkovej energie. Tá dvojková energia je naozaj zaujímavá. Číslo 29, druhá karta, to dýchať, je 11. 11 sa nám tu ukázala na začiatku. To vám len krásne ukazuje o tom, že je tu absolútna symbióza energií, tu žiadne náhody neexistujú. Tie karty sú jednoducho v úplnom poradí a v zložení, ktoré si človek nemôže vymyslieť. To sa jednoducho nedá. Takže dýchajte, nič nemusíte robiť, len dýchajte, meditujte, modlite sa, určite si vo svojich vizualizácii, vo svojej predstavivosti, určite si, čo ja chcem, ako to chcem. A potom sa pozriem na to, čo mám a poviem si, OK, to, čo mám, je v súlade s tým, čo chcem, áno alebo nie. Ak je to áno, super, tak sa iba opýtam, ako si toto ja udržím. Ak si poviem nie, tak sa musím opýtať, OK, čo ma brzdí, čo je tu ten bod, ktorý ma ťahá dozadu,
Čo sú tie moje pieskové vrecia, ktorých sa musím zbaviť. Keď to definujem, tak potom krásne môžem všetko od začiatku nastaviť, prestaviť tak, aby som sa skutočne dostala v tom 3. kvartáli do toho esa vzduchu, esa mečov, ktoré je skutočne veľmi príjemnou energiou a je to začiatkom nového života pre vás. A preto teraz mi tu je jasné, prečo ste vy mali baraň také silné témy na začiatku, ktoré sme hovorili, že u vás to naozaj bude o totálne zmene identity doslova. Veľmi, veľmi dramatická zmena, samozrejme. OK, takže poďme teraz na leva. A teda lev, toto je čítanie pre vás, rok 2026 a začneme hneď krátkym astrologickým prehľadom pre vás. 3. február, spln vo Vodnárovi, v opozícii. Napätie vo vzťahoch, potreba slobody, učenie o rovnováhe. 14. marec, slnko v Trigóne. Úspechy, charizma a priazeň ľudí. 3. až 31. júl, slnko v Levovi, vaše obdobie, energia, identita a radosť. 31. júl, nov v Levovi, zrodenie novej verzie vás, ideálne pre nové smerovania. 8. august, Merkur v Levovi, sebavyjadrenie, kreativita a komunikácia. 10. august, Venuša v Levovi, láska, magnetizmus a príťažlivosť. A 23. september, Mars v Trigóne, obrovská sila, úspechy a drive. Takže veľmi pozitívne obdobie pre vás v septembri. Takže poďme hneď na tému roka, a teda čo môžete očakávať, o čom bude tento rok 2026 pre vás, Lev. Téma roka, Lev, prosím, Spirit. OK, a hovoria, že jedna stačí a je to Joy and Stability. Wow, fantastická karta. Takže téma roka je potešenie a stabilita. Budete riešiť definitívne domov, lebo číslo 4 reprezentuje domov a stabilitu. 4 nohy na stoličke, 4 steny domu a tak ďalej. Všetko, čo sa týka stability, pochádza z latinskej predpony sta. Star je tiež hviezda, je niečo stabilné, hej? Je tisíce rokov na oblohe. Takže stabilita, stĺp, stáročia, hej? Stabilita, to je tu veľmi silné. A inak ja sa musím priznať, že keď som miešala karty, tak ja som aj mala ten pocit tej tej stability. Takže áno, potešenie, stabilita a všetko, čo s tým je spojené, domov, harmónia, balancia, to sú témy, ktoré budete riešiť v 2026, Levi. Môže byť, ak ste single, tak naozaj budete hľadať partnera, partnerku na celý život, na vytvorenie rodiny a detí, stability, zázemia. Môže byť, že niektorí z vás budete chcieť si zobrať požičku a staviať si vlastný dom. Možno niektorí máte tie peniaze a začnete toto robiť. Možno niektorí začínate alebo už ste začali si vytvárať svoju firmu, svoje podnikanie a naozaj šetrite si pre lepšiu budúcnosť, pre stabilitu. Taktiež tu môžu byť levy, ktorí pôjdu do dôchodku a teraz budú riešiť tieto témy. Ako byť stabilný, ako sa tešiť z toho slobodného času, ale mať aj finančnú stabilitu a bezpečnosť. Takže áno, potešenie, stabilita a taká bezpečnosť do budúcna. Toto je téma vášho roka, milý Lev. Takže poprosíme, dajte nám 4 karty. Jedna na každý kvartál v roku 2026. Lev. Wow. Absolútne wow.
Tento balíček sa číta iba v priamej pozícii, takže karty bez ohľadu na to, ako spadli, pôjdu do správnej pozície. A teda 3 karty zo 4 sú vodný element. Čo je samozrejme úplný opak vášho elementu, pretože voda a oheň sa nedajú miešať. Sú to jediné elementy, ktoré sa nejakým spôsobom nedoplňajú, ale sa doslova vylúčujú. Takže to je znamená pre vás, milé dámy a páni, že rok 2026 sa budete naozaj cítiť mimo svojho elementu, mimo svojej kože. Bude to taký zaujímavý rok, ktorý vyprovokuje ale isté akcie, ktoré koniec koncov budú smerovať k tomu potešeniu a k stabilite. Takže áno, veľakrát, keď sa dostaneme z tej našej komfortnej zóny, to je presne ten moment, kedy začíname inak myslieť, kedy začíname sa inak rozhodovať a to iné myslenie sa rovná iná realita. Pretože iba myšlienky menia realitu. Takže začneme hneď prvý kvartál a síce poslík pohárov. Poslík pohárov je definitívne o emóciách. Bude to niekto, kto prichádza do vášho života a teda začína tu nová láska, nový flirt, nová komunikácia. Dokonca my tu vidíme, že je tu morský koník. Morské koníky sú ako labute. To sú 100% monogamické bytosti a majú jedného partnera, partnerku na celý život. A keď aj ich stratia, že treba ten partner, partnerka zomrú alebo sa nejako odlúčia, už nikdy nebudú mať inú bytosť. Čiže iného partnera. Takže toto je veľmi dobrý signál, pretože to hovorí naozaj o tom, že tu je veľká šanca, že sa stretnete s tou pravou, s tým pravým, kto vám ponúkne domov a stabilitu v budúcnosti. Wow, perfektná energia. Pokiaľ ste vo vzťahu a ste teda vo vzťahu, kde ste spokojní a nechcete nič meniť, máte super partnera a hovoríme teraz o vašom živote, môže to byť, že vy získate v svojom živote takéto mojo, taký ten význam, prečo ja vlastne žijem, čo ma baví a čo chcem. A začínate sa napájať na tú svoju tému toho, čo ma baví, to potešenie, čo ma baví, čo ma naplňa, čo chcem robiť. A nachádzate to, čomu budete verní počas celého života, od teraz až do dôchodku v realite. Hej? Čiže tá produktívna časť života. Mohla by karta znamenať aj toto, že hneď prvý kvartál roka 2026 bude naozaj pre vás, lev, o tom, že si nastolím to, čo ma baví a už od toho neupustím. Vyberiem si režim, ktorý chcem, rutinu, ktorú potrebujem, ktorá je pre mňa dostačujúca. Určím si, koľko peňazí chcem zarábať mesačne a keď prejdem tú hranicu, tak stop, končím tam. A už si kladiem tie hranice a pravidlá hry môjho života. Takže o tom by to tiež mohlo byť takéto vnútorné naplnenie a nastavenie, vnútorná balancia, ktorej budete verní. Preto je tu ten morský koník. Vy budete verní tomuto rozhodnutiu. To je druhá verzia, ak nehovoríme o tom, že sa naozaj stretnete s vytúženým partnerom, partnerkou. Druhá karta, druhý kvartál je 9 pohárov, čo je absolútne wow. Toto je fantastická energia a veľmi, veľmi sa teším s vami, že máte túto kartu, pretože 9 pohárov je karta, síce je tu sám ten človek, ale v tarote je maximum 10. A teda 9 je už len ten krôčik pred tým úplným celým 10 a teda kompletizáciou toho celého cyklu. 9 pohárov je o nás. My sami, naše ambície, naše túžby, naše sny. A keď sme v energii 9 pohárov, tak je to o tom, že všetko, čo sme si určili pre seba, sa nám splnilo. Čiže mám vytúžené telo, mám perfektnú prácu, ktorá ma baví, cítim sa veľmi dobre, zdravo, sexy, som kreatívny, som atraktívny, darí sa mi a cítim sa super v svojej koži. Mám emočnú harmóniu, balanciu, mám fyzickú harmóniu, balanciu, mám mentálnu harmóniu, balanciu a mám aj energetickú harmóniu a balanciu. Čiže absolútne všetky stránky môjho života, mojej bytosti sú
pokryté a so všetkými som spokojná, nič mi nechýba, nič nechcem meniť, nič ma nezaujíma iné. Čiže krásne naplnenie mojich snov a túžob, ale som tu zatiaľ sama. Tá 9 pohárov je o našich ambíciách, túžbách a snoch. Nie je tu tá desiatka pohárov, v tarote je zobrazená muž, žena, deti, ktoré tancujú, pes, záhrada, domov a potôčik vedľa nich a dúha na oblohe. Čiže absolútna idylka v rodinnom kruhu. Čiže tam je tá stabilita. Ste ale krok od tej stability a pravda je tá, že tarot vlastne ide presne ako život má ísť. Ak ja som v 9, až potom môžem ísť do 10. Takže toto je podmienka toho, že ak ja mám naplniť svoj cyklus a naozaj stretnúť osudového partnera alebo partnerku, ja sa musím najskôr ocitnúť v 9 pohároch na to, aby som mohla sa dostať do 10. A vy ste tu. Čiže ste naozaj iba krok pred tým, pre tou manifestáciou toho partnera a tej rodinnej idylky, ktorú ste si nastavili. A u každého to môže znamenať niečo iné. Ak to nie je rodinná idylka, ak je to naozaj domov, čo sa týka kariéry, práce, tak samozrejme si to môžete takto preložiť. Dá sa to aplikovať na rôzne scenáre. Tu je slnko, toto je vaša energia, lev, to je vaša karta, vaša planéta je slnko, takže krásny 3. kvartál roka, kde sa cítite super. Slnko je najpozitívnejšia karta z celého balíčka tarotu. 80 čosi kariet, čiže toto je the best, hej? Najlepšia. Takže ste v svojom elemente, 3. kvartál roka, cítite sa úžasne, manifestujete svoje sny a túžby, ste asertívni, máte zdravé hranice vo vzťahoch, cítite sa dobre, ste proaktívni, aktívni, ste v svojom elemente, v ohňovom elemente a teda je tu zdravé sebavedomie, chuť a vôľa do života, motivácia, a nikto a nič vás nevie zastaviť. Ste líder, ste manažér, ste na výslni. Absolútne úžasné. Ľudia vás rešpektujú, vy ich rešpektujete. Tiež je tu krásna balancia, symbióza. Ako lev sa nemôže cítiť nikde lepšie, než v tejto slnečnej energii. To je váš element. Takže tu ste de facto absolútne šťastný. Posledný kvartál je tu popletenie v láske. Pozor! Čiže tu sa niečo objavilo, niečo fantastické. A ste pripravení, tá prípravná fáza v 2. kvartáli končí, vy ste pripravení na manifestáciu niečoho úžasného, podľa mňa vzťahu, stability. Ale v poslednom kvartáli vás niekto niečo vyruší z tej vašej emočnej balancie. A teda väčšinou sa toto deje, pozor na to, keď nám prichádza pravý soulmate do života, alebo človek, s ktorým naozaj máme potenciál ostať celý život. A nemusí to byť pravý soulmate, môže to byť iný druh soulmatea, ktorým ale máme veľký potenciál byť niekoľko desiatok rokov, hej? A možno aj do smrti v tomto živote, v tejto inkarnácii. Veľakrát nám vtedy v takejto situácii 5D dáva do života test. A teda testuje nás, dáva nám nejaké vyrušenie, posiela ďalšiu osobu, aby nás vyrušila, aby sa 5D presvedčila o tom, že Lev vie, čo chce. Lev definuje tohto partnera, tohto poslíka vody, že toto je ten pravý, tá pravá a Lev sa nedá len tak obalamutiť niekým iným. A teda ten test je tu. V poslednom kvartáli roka vám prichádza test z hora. A je na vás, Lev, či tento test zvládnete alebo nie. Ako zvládnete, ak odoláte tomuto nejakému pokušeniu romantickému, ak odoláte, tak potom áno, z poslíka vody sa skutočne vykľuje tá stabilná, krásna láska, ktorú chcete a po ktorej túžite. Ak neodoláte a podľahnete, a teda dáte poslíka vody na druhé miesto a dáte šancu niekomu inému, tu je potom šanca, že budete musieť celý tento proces zopakovať, či už 2027, alebo iný rok, alebo v inom živote, pretože príležitosti sú ako západy slnka. Keď raz slnko zapadne, už nevieme, ako to bude ďalej. Takže toto je vaše čítanie, Levi. Poďme ďalej. Posledná karta. Čo teda radíte Levovi v danej situácii? Okrem teda toho pozor na posledný kvartál a na pokušenia. Čo radíte Levovi v danej situácii? Čo radíte? Rada pre Leva v danej situácii, prosím, Spirit. Rada pre Leva.
A vašou radou je message in a bottle, takže tu je číslo 15, 1 a 5 je 6. A 6 je láska, napríklad 6 pohárov je soulmate. A teda odkaz, ktorý je vo fľaši, je o tom, že áno, niečo sa dozviete. Bude tu nejaká správa v 2026, ktorá príde možno vo forme e-mailu, SMS-ky, správy, možno nejakého lajku alebo komentára na vašich sociálnych sieťach. A teda táto správa bude od toho pravého, od tej pravej. Čiže toto vám slúži čisto ako nápoveda od 5D, ako rozoznať, kto je ten pravý a kto ten pravý nie je. A teraz mi aj hovorí 5D, že ako vie, že toto je, lebo je to iba poslík vody. Ako vie, že toto je poslík vody a že tu prichádza iba pokušenie. Čo ak to, čo prichádza v 4. kvartáli, je to pravé a poslík bol iba poslík a ostáva poslíkom, pretože samozrejme my nechceme poslíka, každý z nás chce kráľa pohárov alebo kráľovnú pohárov, pretože to je tá ultimátna, krásna, čistá láska, ktorú chceme. Čiže áno, 5D teraz jasne hovorí, nemusí to byť, že v 1. kvartáli príde ten pravý, tá pravá. Môže byť, že toto je ten test. A tu sa dostáva do vášho života ten pravý, tá pravá. Ale to je presne to, čo musíte si sami určiť, napojiť sa na svoju intuíciu, rozhodnúť sa slobodne a skutočne takto zvládnuť ten test. 5D vám nebude hovoriť, koho si máte vybrať. To je na vás. To je ten test, ktorý musíte zvládnuť, milé dámy a páni. A taktiež, toto je kolektívne čítanie. Čiže budú tu niektorí levy, ktorých naozaj ten pravý, tá práva prídu v 1. kvartáli a budú tu levy, komu ten pravý a práva prídu v poslednom. Čiže jedine súkromné čítanie, ak to chcú odhaliť, to odhalí. Ak to nechcú odhaliť, tak si to musíte sami ako skúšku prejsť a tam už potom je to samozrejme na vašej intuícii. Taktiež môžete pracovať s meditáciami, hodením si mince, pracovať s dilemami, ale v každom prípade to rozhodnutie je veľmi seriózne. Bude musieť padnúť koncom roka 2026 a už nech sa deje, čo sa deje. Neexistuje nesprávne rozhodnutie. Každé rozhodnutie je správne, milý lev. Buď sa niečo naučíte, alebo vás to požehná okamžite. To už je na vás. Wow. Ďakujeme Spirit, takže lev je ukončený a prejdeme teraz k poslednému ohňovému znameniu na rok 2026 a síce strelci. Takže strelec, pozrieme sa najskôr na váš astrologický prehľad, o čom bude rok 2026 pre vás, strelci. A síce 6. december, nov v Strelcovi, najsilnejší nový štart roka. Teraz hovoríme o 6. decembri 2026, čiže koniec roka. A teda osobné smerovanie, cesty a vízie. Čo je normálne, budete sa už nastavovať na 2027. 3. november, Venuša v Strelcovi, šťastie, láska, radosť a cestovanie. 21. november, Slnko vstupuje do Strelca. Začína sa vaše obdobie. Jasnosť, sila a chuť do života. 28. november, Merkur v Strelcovi, komunikácia, skúšky a rozhovory. Takže tu budú nejaké skúšky, testy zhora, ktoré buď prejdete alebo nie. Takže musíme povedať, že november 3., 21. a 28. sú výrazné termíny, dátumy v roku 2026 pre vás, strelec. 24. január, to je už o chvíľu, Mars v Trigóne a tu ide o energiu, drive a zdravé sebavedomie, čiže veľmi pozitívna energia na naštartovanie sa do celého roka 2026 a to už bude teraz v januári. A potom je tu 20. júl, Jupiter, priaznivý aspekt, šťastie, expanzia a nové príležitosti a 12. august, Mars v Strelcovi, akcia, odhodlanie a pohyb dopredu. Čiže keď je Mars v našej energii, tak máme pocit sa pohnúť z miesta a niečo konečne dať dopredu. Či už je to nový projekt, alebo konečne niečo urobiť, čo sme dlho odkladali. Máme konečne na to energiu a odhodlanie, čo sme potrebovali na to, aby sme to konečne dotiahli z bodu A do bodu B, alebo až do posledného bodu. Takže poďme na to, prosím, dajte nám všeobecnú energiu, alebo tému roka pre strelca. Téma roka pre strelca. Téma roka pre strelca, prosím, Spirit.
OK, a hovoria, že stačí, takže veľmi ohňová energia, úplne trefné, ďakujeme Spirit. A síce máte vy take the lead, čiže zobrať tie popruhy a skutočne viesť druhých. Trojka je tímová práca, spolupráca a teda v tíme vy máte byť ten manažer, vy máte byť ten líder, vy máte viesť druhých. Vy ste to svetlo, ten oheň, ten drive, ktorý posúva všetko ostatné vyššie a smerom k tej manifestácii a k tým naplnením snov a túžob, či už je to spoločných cieľov firmy, alebo organizácie, alebo je to vaša firma, kde budete musieť viesť druhých zamestnancov a tak ďalej. Ste líder a budete líder, strelec a máte, ak doteraz nie ste lídrom, tak v 2026 máte všetko urobiť preto, aby ste sa lídrom stali. A teraz sa pozrieme na tarotové karty, takže poprosíme Spirit 4 karty, jedna na každý kvartál roka 2026. Prosím Spirit Strelec 2026, 4 karty. Wow. A teraz začneme prvým kvartálom, ktorý je 8 mincí. 8 mincí. 8 mincí je kartou perfekcionizmu, kartou štúdia, vzdelávania sa, kartou doslova vyladenia svojho talentu. Preto je tu vlastne, sú tu aj tie husle znázornené. Niečo musím doladiť na to, aby som sa stal veľmi dobrý, profesionálny, doslova expert v tom, čo robím. Takže áno, sú tu školy, semináre, lekcie, zveľaďovanie talentu, nové informácie, všetko preto, aby sme boli lepší v tom, čo robíme. V klasickom tarote je 8 mincí znázornený mužom, ktorý je v dielni a snaží sa vytvoriť vzor mincí tak, aby bola každá minca rovnaká ako tá predchádzajúca. A samozrejme je náročné, pretože každá minca je originálny kúsok, je veľmi náročné ich vytlačiť, ako by boli z nejakého vzoru robené. Takže áno, bez toho vzoru, bez tej mold, teraz neviem, jak sa povie po slovensky mold, ale bez toho tvaru, ktorý si vytvoríme ako hlavnú matricu tvaru a potom ju tlačíme ako pečiatku, bez toho je veľmi náročné vytvoriť každú mincu takú istú, tú istú čiarku, tú istú hviezdu, tú istú. Takže na to si samozrejme ten človek musí rezervovať veľmi veľa času, veľmi veľa precíznosti a je to super detailná práca. A toto je váš prvý kvartál, milí strelci. Budete sa snažiť byť ešte lepší v tom, čo robíte a strelec je ambiciózny, strelec je veľmi, veľmi kariérne založený a je to úspešný človek väčšinou. Aj podnikateľ je väčšinou strelec alebo baran, čiže tieto ohňové znamenia alebo lev. Vy ste lídri, vy ste ohňové znamenia, vy ste energie, ktoré idú dopredu veľkou rýchlosťou a tvoria a sú proaktívne, aktívne a vytvárajúce. Takže líderi, vodcovia v rôznych druhoch a teda tu je to tiež o tom, že áno, máte viesť a môže byť, milé dámy a páni, že je to spojené s touto kartou, že sa snažíte možno si dorobiť nejaký kurz, nejaké vzdelanie na to, aby ste mohli byť vo vedúcej pozícii tam, kde ste teraz. Tam, kde ste teraz, môže byť, že je vám fajn, ale máte túžbu ísť vyššie o úroveň viac a na to potrebujete nejaký papier, nejaké vzdelanie, niečo navyše. A teda na tomto budete pracovať prvý kvartál. Je to o peniazoch, je to o kariére, je to o tom, ako žijete, čím sa živíte, pretože sú to mince. Druhý kvartál je tu 5 pohárov.
A toto je karta, ktorá hovorí o zmene, čo sa týka emócií. Väčšinou poháre reprezentujú naše emočné telo, ako sa cítime. Peťky sú spojené s tým, že niečo v minulosti nám nevyšlo, napríklad 3 vzťahy, 3 poháre sú väčšinou v klasickom tarote na zemi vyliaté, ako niektoré majú dokonca aj krv, čiže ťažké, náročné situácie v živote, vo vzťahoch, ale tá osoba sa sústredí na to, čo nevyšlo a nevidí tie 2 poháre, ktoré sú vedľa nej a čo je tá vlastne krásna láska, to, po čom túži, tá dvojpohárová láska, čiže 2 poháre reprezentujú v tarote tú idanickú lásku, idylku toho, že rovnako dávam, rovnako príjmam soulmatea. A teda tu je to skôr o tom, že sa sústredím na to, čo mi nevyšlo a nie na to, čo mám alebo čo je predo mnou, pretože áno, táto žena je v takom smútku, myslí na tú minulosť a nevidí nič iné. Pritom ten morský koník, po ktorom túži, je hneď vedľa nej, on je tu. Morský koník v tarote reprezentuje monogamickú, čistú lásku. To je presne to, po čom ona túži. Ale namiesto toho, aby si uvedomila, že ten koník je vedľa nej, tak sa sústredí na to, že ešte toho koníka nikdy nenašla, že ho ešte nikdy nevidela. A on je na dosah ruky, doslova. On je vedľa nej. A teda tu je veľmi dôležité sa z tejto energie dostať čím rýchlejšie von. Pretože ja v nej môžem ostať celý kvartál, ja v nej môžem ostať jeden deň. Je to na mne, ako dlho tu v tejto energii budem. Peťky samozrejme hovoria o zmenách. Tu nastane zmena, čo sa týka lásky a vzťahov. Tu skutočne príde do vášho života niekto, kto bude reprezentovať toho ultimátneho partnera, partnerku. Silné čítanie lásky v tomto bode od 2. kvartálu. Čiže áno, prvý kvartál sa sústredíte na svoju prácu, kariéru a zlepšenie a pravdepodobne získanie vedúcej pozície. Druhý kvartál je tu to, že doslova sa zaoberáte témou láska. Pretože máte pocit, že už tú pracovnú sféru máte pod kontrolou, že tá je dobrá, tam už nič iné nemôžete urobiť. Dosiahli ste zrejme vrchol a potom sa okamžite zaoberáte ďalšou témou vo vašom živote, ktorou je samozrejme láska a vzťahy. A tu je teda to. Nevšímam si to, čo je vedľa mňa, to, čo mám alebo môžem mať, alebo čo mi je na dosah, ale zaoberám sa tým, čo nevyšlo, ako to bolo a je tu aj teraz strach samozrejme z tých nepríjemných situácií v minulosti, že jednoducho teraz je ťažké pre vás dať niekomu šancu. Pretože je tu to zamyslenie sa nad tým, čo ak znova ja dám niekomu šancu a znova z toho bude 4. taký vyliatý pohár. Pretože už som 3 vyliala, takže 4., 5., 6., to ja nechcem. Mne stačilo to, že už 3 mi nevyšli. Toto je dôležité na jej zmýšľaní. A má pravdu, samozrejme. Ale 5D hovorí, to, čo ty vidíš, na čo sa sústredíš, tvoja perspektíva je zahmlená. Ty sa musíš pozrieť z iného uhla pohľadu a dokonca si musíš všimnúť tohto morského koníka, lebo on je vedľa teba. Celú tú dobu si ho prehliadala a to je ten človek, ktorého si hľadala. OK, ak ste muž, ak ste žena, žena. Ale je to aplikovateľné teda na všetkých. A tu už je cisár. A toto je wow. Pretože cisár je v tarote spolu s kráľom pohárov ten najdôležitejší partner, ktorého môžeme získať ako ženy. Ak sme muži, tak chceme cisárovnu. Ale samozrejme teraz to nebudeme deliť na pohlavia, je to úplne irelevantné. Cisár je inak karta nie leva, tu je schválne ukázaný lev, čo je veľmi zaujímavé. Cisár je baran, čiže je to ohňové znamenie, ale tu ho ukázali ako leva. Čiže môže byť, že váš cisár bude tiež ohňový element ako aj vy, ale bude to lev. Alebo baran, to čo je priama energia karty. Cisár je teda, sme povedali, ultimátna maskulínna energia, ktorá znamená to muž na svadbu, na seriózny vzťah, na založenie rodiny. Máme niekoľko kariet, ktoré sú pozitívne v tarote pre partnera, ak sme žena. Môže to byť kráľ pohárov, 2 poháre,
Alebo potom kráľ minci, ktorý je taktiež veľmi stabilný, je rodine založený, pravdovravný, môže byť nudný, môže byť fádny, kráľ minci, ale je to kráľ, je to spoľahlivá energia, je to výborný človek na dlhodobý pokojný život a stabilitu. Kdežto cisár je kráľ kráľov, má v sebe všetky tie komponenty, aj od toho kráľa minci, aj od kráľa pohárov, pretože je zrelý vo svojich emóciách, má aj od kráľa mečov a má aj od kráľa prútov. Čiže toto je, všetci štyri králi sú v jednej energii, multikomplexný, nadradený, maskulínny symbol cisár. Čiže vysnívaný partner. Absolútne. A ten tu prichádza hneď potom, ako zmeníte tú svoju perspektívu z toho, že sa sústredím na to, čo nemám, na to, že sa sústredím na to, že mám šancu a zaslúžim si mať lásku v tomto živote. Táto zmena, emočné nastavenie, je presne zodpovedná za to, že vám tento človek prichádza do života v 3. kvartáli roka. A posledný kvartál roka je tu 9 pohárov. Máte pocit, že ste dosiahli úplne všetko v tomto živote. Vy, sami, strelci. A síce mám perfektnú prácu, kariéru, mám emócie usporiadané v balanci a mám cisára. A už mi nič mne nechýba. Nie je to ešte 10 pohárov, ale je to 9. 9 je tesne pred 10. 10 je kompletizácia, dokončenie. 10 pohárov je v tarote znázornených ako muž, žena, 2 deti, ktoré tancujú vedľa nich, pes, záhrada, potôčik pri domčeku a dúha na oblohe. Čiže absolútna rodinná idylka, harmónia. 9 pohárov je to, čo môžeme dosiahnuť sami ako individuálna energia. Čiže naša kariéra, naše vzťahy, naša balancia, zdravie, krása, úspech a tak ďalej. Všetky naše túžby a sny, naše individuálne a tieto sa naplnia. To je 9 pohárov. Mám všetko, po čom som kedy túžila. A už mi len chýba tá rodina. Ale ja už mám cisára. To už viem, že je len otázka času, kedy my sa zoberieme a začneme tvoriť tieto veci. Wow, absolútne fantastické čítanie, Strelec. Myslím, že máte jedno z najlepších z ohňových energií na rok 2026, takže vám blahoželám, toto sú krásne energie. Každá karta je v podstate výborná, pretože aj 5 pohárov, keď môže sa zdať smutnými a takými nostalgickými, i napriek tomu táto energia z nás vždy vyprovokuje ten progres. A teda bez tejto karty by tu nebol ten cisár. Takže sa neobávajte, že ten druhý kvartál bude taký a taký. Ten druhý kvartál bude nesmierne dôležitý na toto stretnutie. A teraz pre tých, ktorí ste vo vzťahu a máte svojho cisára, cisárovnu a neplánujete meniť partnera, partnerku, čo by toto všetko mohlo znamenať? Takže ak je to naozaj o tom líderstve a o tom, že vo vašej profesionálnej sfére máte skutočne byť líderom, zobrať to líderstvo do svojich rúk, tak potom áno, začnite na tom pracovať, vzdelávať sa, učiť sa niečo nové. Môže tu byť nejaký strach z toho všetkého, lebo je to pre vás nové, ale idete do toho, veríte, že toto je jediná cesta, ktorej budete verní, kde sa nevzdáte, pretože ten priemysel vás baví. Akurát vás nebaví tá pozícia v tom priemysle. Takže sa áno, vzdeláte, pripravíte sa na tie manažerské veci, viete, že toto ide z vašej duše, že toto ste vždy chceli, súcitite s tým a veríte, že to ide z vašej intuície, nie z vášho ega. Že chcete pozíciu a viac peňazí a viac zodpovednosti, ale skôr, že chcete pomôcť celej tej situácii a chcete ju zmeniť k lepšiemu. Skôr takýto je tu pohon, takáto vec. Tu na 3. kvartál znamená, že sa to stáva realitou. Vy ste cisárom, ste vodcom, ste definitívne kráľom kráľov, ste šéfom celého tímu. A ste z toho veľmi, veľmi nadšení koncom roka. Toto je preklad do práce a kariéry. Wow, absolútne fantastické čítanie. Vyhláste si za svoje, hlavne aj v komentári. Napíšte si, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Veľmi dôležité, pretože takto sa lepšie aj manifestuje to, čo ste počuli. Takže prosíme o poslednú radu. Čo radíte strelcovi v danej situácii? Flexibilita. Áno, buďte flexibilní. A to neznamená, že si s vami môže robiť každý to, čo chce. To znamená, že flexibilita znamená, že sa prispôsobím istým trendom.
ako napríklad technológií alebo mladším zamestnancom a tak ďalej. Nemusím všetko diktovať ja a povedať, že iba tá moja perspektíva, iba to moje je to správne. Ale naopak, dám si poradiť, vypočujem si všetkých a na základe toho celého sa potom rozhodnem ako ďalej. Ale som flexibilný, som schopný sa prispôsobiť, ak to bude treba. A neznamená to, že budem slabý alebo ohýbateľný. Znamená to, že som ohýbateľný podľa mojich pravidiel a podľa všetkých informácií, ktoré nazbieram a ja vnútorne sa rozhodnem, že tieto sú správne. Podľa tohto sa ja budem hýbať, nie podľa nejakých príkazov, hierarchií a autorít nado mnou. Je tu to vajíčko, ktoré hovorí o tom, že áno, toto všetko je stále v zárodkoch, ešte stále sa to nevykľulo, to, čo sa vykľuť má. A myslím, že je to podmienené tou školou alebo tým novým vzdelaním, to, čo vám chýba a to, čo chcete dokončiť, doladiť ten prvý kvartál. A tam toto je spojené s tou flexibilitou, prvý kvartál. Ako náhle to doladíte, automaticky sa všetko presne tak prispôsobí tejto vašej novej energii a vedomosti a samozrejme čaká vás iba cesta úspechu. Byť cisárom a byť v energii 9 pohárov, čo je absolútne fantastická, čistá energia úspechu a spokojnosti, ktorú si samozrejme zaslúžite, milí strelci. Takže moje nádherné ohnivé duše, toto bol váš ročný výklad pre baranov, levov a strelcov. Rok 2026 je rokom odvahy, expanzie a nového života. Je to rok, ktorý vás vedie do vyššieho smerovania. Rok, v ktorom máte dovolené žiť odvážne. A rok, v ktorom váš vnútorný oheň konečne dostáva priestor svietiť. Ak s vami tieto posolstvá rezonovali, nech vás sprevádzajú počas celého roka. A ak potrebujete hlbší osobný vhľad, môžete si u mňa objednať súkromné ročné čítanie. Viac informácií nájdete na mojej web stránke siriustarot2020.com, kde sa aj nezabudnite prihlásiť na bezplatný odber môjho newslettera. Každé 2 týždne tak obdržíte cenné rady, rituály a spirituálne techniky na zvýšenie vibrácie, zdravia, krásy a manifestácie snov a túžob. Už hneď po zapísaní na newsletter obdržíte moju meditáciu plného vedomia. Moje služby ako sú napríklad reiki liečby na diaľku, súkromné čítania, regresné terapie, kvetové esencie doktora Bacha a kurzy reiki a tarotu, objednávajte si na e-maile siriustarot2020@gmail.com alebo na už spomenutej web stránke. Ak chcete podporiť tento kanál, môžete videu dať like, odber a komentár. Veľmi mi to pomáha šíriť svetlo ďalej. Taktiež tak obdržíte každý pondelok ráno krátke video na energiu týždňa, ktoré vám pomôže pozitívne sa nastaviť na nadchádzajúci týždeň a lepšie tak spracovať tzv. Emóciu pondelkového rána. Ďakujem vám, moje ohnivé duše, za vašu prítomnosť, dôveru a krásnu energiu. Prajem vám rok plný pokoja, pevných základov a múdrych rozhodnutí, ktoré vám otvoria dvere do novej kapitoly. Namaste.